Tento jednoduchý tip číslo 86, ako použiť existujúce farby použitím štýlov Microsoft Excel, je naozaj priamočiary. V podstate ide o to, že máme v Exceli v karte domov a v pravej časti napravo nájdeme štýly buniek, tak môžeme vybrať vlastne štýly, ktoré môžeme použiť. Takže ja som si označil prvé 3 bunky a použil som štýl, ktorý si vyberiem. Môžem si vybrať teda štýly, ktoré mám tu, alebo môžem si vytvoriť aj nový štýl buniek. Takže ja zvolím napríklad tento štýl a môžem zvoliť ďalší štýl. No a ja si aj vytvorím nový štýl, tak to ukážem. Takže nový štýl buniek a máme tu vlastne možnosti, že čo ten štýl môže obsahovať alebo čo obsahuje. Je tu v podstate predvolené aj to, čo na začiatku bolo v tých bunkách pripravené, takže vidíme tu, že číslo je vlastne general, hej, zarovnanie všeobecné, respektíve teda písmo, ramovanie a tak ďalej, respektíve môžeme to navoliť v karte alebo tlačidlu formát, takže tu si to tiež môžem v podstate nastaviť, tak ja napríklad zvolím výplň a dám nejakú farbu, napríklad túto, potvrdím OK. Hej, samozrejme mohol som tam zvoliť teda čokoľvek iné a potvrdím OK, tak to bude vlastne fungovať, respektíve bude mať tu ten štýl tu v tejto vrchnej časti a môžem ho použiť.